Krásny deň, nachádzame sa v obci Lisa pod Makytou a v jednom z jej malebných zákutí môžeme objaviť chalupu, ktorá čaká na rekonštrukciu podľa predstav nových majiteľov. Výhodou tejto nehnuteľnosti je prístup obecnou komunikáciou počas pekného počasia aj osobným automobilom s nízkym podvozkom. V zime je obcou cesta udržiavaná a dostaneme sa sem lepšie autom 4x4. Takouto cestičkou, spevnená, prístup pár minút autom. A na nehnuteľnosti nás uvítá psík, ktorý sa nepredáva spolu s nehnuteľnosťou. A vedľa je dom, kde býva sused, natrvalo tiež so psíkom. Jediné, čo tu môžete sem tam počuť, je obecný rozhlas, ktorý vám krásne vysvetlí, čo sa v obci bude diať, čo je tiež výhodou. Výhodou prístupu do chalupy je aj z boku, bezbariérový alebo takýmito schodikmi v prednej časti, kde už sú napravo vchodové dvere. Firma Easy Girls príde do našej obce predávať živú hydinu. Predaj sa uskutoční piatok 2. júna. Keď rozhlas stichne, môžeme počuť samé prírodné zvuky, vtáčiky a sem tam niekto pili drevo, čo je bežné. Žiadne auta nie je počuť, je to v dostatočnej vzdialenosti od hlavnej cesty. Takže máme tu takúto pristavenú časť drevenú. A tu už je samotný dom, ktorý pozostáva z takejto miestnosti, obývacej, kuchyne. Okienkom vidíme zadnú časť pozemku, kde stojí drevená stodola. Druhé okienko vedie na rozsiahly gánok s posedením. A tretiu miestnosť tvorí spálňa s výhľadom do susedovej záhrady trošku. Sused je veľmi príjemný, čo je tiež dôležité, má dobrých susedov. Žije tu s manželkou a so psíkom už spomínaným. Bolo tu vykurovanie pecov. Všetko je v pôvodnom stave. Viacej sa dočítate už v inzeráte alebo na telefonickom rozhovore so mnou. Takže ak vás táto nehnuteľnosť osloví, neváhajte ma kontaktovať na telefónnom čísle na konci. Tuto máme záhradu. Odpady sú tu riešené zatiaľ len latrinou. Voda je obecná. Treba dobudovať kúpeľňu a tu už je spomínaná stodola. Stojí na vyvýšenom mieste za domom, čiže pozemok je niečo cez 1000 metrov štvorcových a je teda z dvoch častí, predná časť pred domom a potom je taká kaskada a toto je zadná záhrada. Je tu dostatočný priestor na relax, oddych od mesta, tichučko, vtáčiky a takisto aj zahradkárčenie či drobný chov. Dá sa tu bývať aj natrvalo, samozrejme, v lone prírody. Takže kto túži po takomto bývaní alebo rekreácii, neváhajte, volajte.